Čaute, dneska tu máme zase toto pokračovanie tohto kapibara bludiska. A ja som prišla sem a tu je táto kapibára. A vôbec neviem, jak to tam dám, ale teda musím nejako prejsť okolo nej a vyskakať tam nejaké schody či čo. Takže idem na to. Rýchlo! Dúfam, že ona sem už nepríde. Lebo ak príde, tak toto je ťažké. Yes. Nie. Ja normálne počujem, ako ona tam kráča, mňa to hrozne znervózňuje. Ale keď ona tam je a prejdem okolo nej, tak ona tam nemôže proste ísť. A na tie schody už podľa mňa ona nepôjde, keď budem tak ďalej. Prečo je tam vždycky toľko veľa ľudí a vždycky ide akurát po mne? Ne. Ona vždycky... Ne. Prečo vždycky ona aj zozadu ma môže chytiť? Podľa mňa ono, keby... Ona by ťa nemala vedieť zozadu chytiť. Ale smola vie, takže... Ne. Prečo nám to vždycky dá odtiaľto? Ona robí také hnusné zvuky. Hnusné zvuky. Ne, prečo? Jak to, že ma môže už chytiť? Tu, už nech ma nechytí. Ne. OK, idem na to. Teraz už keď to nedám, tak... Dobre, teraz to už proste musím dať. Tá baba tam nejako chodí po vzduchu. Mňa tu naháňa kapibára. Úplne je mi to jedno. Dúfam, že ona nechodí cez stupy. Nie. Prečo ma ona vždycky chytí? Ne. Prečo ma vždycky ona môže chytiť aj zozadu, akože? Dobre, idem to skúsiť. Yes. Ne. Ona už ma skoro nemohla chytiť. Keď ja sa hrozne bojím, že ma chytí ešte aj na tých schodoch. Ne. OK, no idem na to. Ak to teraz už nedám, tak ja fakt budem hrozne smutná. Ne, to čo bolo? Ja sa hrozne bojím toho. Keďže sa to dá nejako preskočiť. Yes. Teraz bude toto ťažké. Yes! A teraz kebyže spadnem. Jo! Dúfam, že ma tu už nemôže chytiť. Ja neviem, čo tu mám robiť. Dobre, si zoberiem tieto prachy. Lebo akože podľa mňa sa to dosť ide. Dobre. A tu by som mala toto stlačiť. To. A ja to musím hneď utekať. Jo. Ono ma to takto aj akože vyniesie. A ja už mám 48%. Dobre, idem si kúpiť energetiák.
Dáme si ho. Jo. Nie, toto nechceme. Nechceme. To je dobré toto. A ja, že to je ľahké. Ale že keď chodíš rovno, tak je to ľahké. Ne. Dobre, idem. Dobre. Dobre. Dobre, ideme na to. Ne, prečo tam vždycky... Dobre, idem. Takto si tu kúpim energetiák ešte na cestu. Jasné. Kliknem na to červené tlačítko. Nie, prečo sa tak kotúla? Dobre, tak ja si idem kúpiť nový, akože. Tento asi nezodvihnem. Dobre. Jak? Prečo sa oni tak kotúlejí? OK. Ja idem na to asi bez toho. Bez toho energetiaka. Neviem, alebo tento zodvihnem. Dobre, idem na to. Idem na to. Dobre, musím ísť proste iba po strede toho. Nikdy nemôžem ísť na ten kraj. Lebo keď... Vidíš? Nie. Ne, prečo tam vždycky preletím? Som ja normálny. OK, idem na to. Dobre, posledný krát to skúšam. A už asi budem... Dobre. OK. Idem ešte. Jedu na to. Dobre. Čo? Ne, nechcem si nič kúpiť. A ja už nechcem padať. Dobre. Aha. Ono sa to tu nejako odlomilo. Vidíš? Dobre. Ja to chcem už preskakať. Neviem, prečo to tam minule nebolo také. Neviem čo. Aha. Kebyže mám nejaké robuxy, tak by som to preskočila. Ale keďže nemám robuxy, jak sa to dá? Ľudia, ja to chcem dať. Možno mi ten energetiak akože pomôže. Ale keď on sa začne tak... OK, ja ho idem kúpiť ešte raz. Chápeš? Ja neviem. To sa nedá. Haló, kamo, keď ja na to ťukám.
Dobre, kúpujem ho posledný krát. Haló. Dobre, idem sa pozrieť na túto babu. Dívajte, ona ho normálne chytila. Dobre. Čakám. Ja. Ale však ja na to čúkam stále. Aj táto baba normálne si ho v pohode vypila. A ja ho chcem tak normálne vypiť. Dobre, ja to skúsim ešte bez toho energetiaka. Nič. Dobre, idem. Ale tak ja ho chcem. Ja na neho čukám. Ja to tu hrám už pol hodinu. Dobre, skúšam to posledný krát. Takže určite, ak ste dopozerali až sem, tak díky moc. No a teda ja už na dneska asi končím. A teda na budúce možno dáme zase pokračovanie. Podľa toho ešte dáme nejaký short a uvidíme, možno dáme na budúce pokračovanie a možno dáme nejakú inú lepšiu hru. Akože ja to nepreskočím. Posledný krát to skúsim chytiť. Nič. Takže to je všetko. Pokračovanie bude na budúce a čauko. Takže bajky.